Čauko, vedeli ste, že Kofola zmenila svoje logo a dizajn etikety? Poďme sa pozrieť, čo na túto zmenu povedia ľudia. Čauko, vedel si, že Kofola zmenila svoj dizajn aj logo? Nie, nešiel som to zatiaľ. Kofola zmenila svoje logo aj dizajn etikety. Vedeli ste to? Nie. Nie, nevedel som to. Nie. Vedeli ste, že Kofola zmenila svoje logo aj dizajn etikety? Nie, nevedel som to. Ani ja. Vedeli ste, že Kofola zmenila logo aj dizajn etikety? Nie, lebo pijem len čapovanú. Ja takisto nie. Nevšimla som si, pretože Kofolu poznám a už to berem také, je to po pamäti proste. Čaute chalani, mohol by som vás len na chvíľu vyrušiť pri vašom jedle? Môžeš. Tak tuto máme novú Kofolu. Vedeli ste, že sme zmenili logo aj dizajn etikety? Nevedel. Tiež nie. Vedela si, že Kofola zmenila svoje logo aj dizajn etikety? Asi nie. Vedeli ste, že Kofola zmenila svoje logo aj dizajn etikety? Môžete si podržať? Čo by ste povedali na túto zmenu? Môže byť. Vedeli ste, že Kofola zmenila svoje logo aj dizajn etikety? Nevedela som to. Ani ja som to nevedela. Môže si ho podržať? A čo hovoríš na túto novú zmenu? Môže si ho podržať? Úplne, že super. Čo wow, som nadšená. Strašne. Hey. Uh-huh. No a keby si to mala porovnať, tak ako by si ich porovnala? Ktorá sa ti páči viac? No jasné, že táto nová. A čo sa ti na nej najviac páči? Farba. Farba? Uh-huh. No a čo povieš na túto zmenu? Páči sa ti? A tu máme aj starú, že vedel by si to porovnať? Ktorá sa ti viac páči? Táto je taká výraznejšia, ale tá pôvodná je pôvodná. Môžem som stará škola, vieš, takže ja som na tie klasiky, hej. Tá nová je pekná, je taká výraznejšia, ale ten pôvodný obal, to je také pre všetky známe, no. Máme aj starú Kofolu, ak môžeme ukázať, a čo by ste povedali, ktorá sa vám viac páči? Môžete si chytiť? Táto je krajšia, taká oranžová nová, no. Je to už lepšie. Takže páči sa vám nový dizajn, áno? Áno, je to krajšie. Jasné. No a čo poviete na túto zmenu? Môže si chytiť? A tuto máte pre porovnanie starú Kofolu. Uh-huh. Akože nevšimla som si to predtým. Možno je taká výraznejšia, že je taká... Čiže sa ti páčia, že nové farby, je to výraznejšie? Akože asi sa mi tiež viac páči tá stará, aj keď neviem. No neviem, akože táto je taká výraznejšia, každopádne. A čo by si povedala na túto novú zmenu? Nejak som si to nevšimla úplne tú zmenu, ale neviem. Tak zmenili sme logo. A zmenili sme aj takto farbu etikety, tak čo na to poviete? Akože je to také viacej výraznejšie s tou oranžovou, takže všimnutelné viacej, akože. A ty by si čo povedala? Je to veľmi pekné, také jednoduché a pekné. Čo hovoríte na túto zmenu? Akože toto sa mi páči, ináč sa tam zaujímavé, hovorím také niečo ako s dobou, áno. Tie farby sú stále tá identita, ako poznáme. No, zaujímavé, no. Akože vždy je to zaujímavé, keď je niečo iné, keď sa niečo zmení, samozrejme. Čo hovoríš na túto novú zmenu? Skúsi ju chytiť? No. A čo na to povieš? Akože neviem. A tu máš pre porovnanie aj starú Kofolu, tak by si nám mohla povedať, že ktorá sa ti viac páči, ktorý dizajn, alebo čo by si povedala, čo sa ti páči na tej novej? Akože neviem, podľa mňa obidve fľaše sú dosť veľké, ale dizajn na táto vyzerá príjemnejšie, neviem, taká viac farebná by som povedala. Čiže nový dizajn sa ti páči viac? Hej, v podstate áno, tak celkovo by som povedala áno. A keby ste to mali porovnať, tak ako by ste ich porovnali? Ktorá sa vám páči viac, nový dizajn alebo starý? Ja mám rád ten starší dizajn. A keby ste mohli aspoň vypichnúť nejakú dobrú vec, tak čo sa vám páči na tomto novom dizajne? Zmenili sme farbu, aj logo. Je to jednoduchší dizajn. Mhm. Čiže by ste povedali, že tá nová Kofola má taký jednoduchší dizajn. A páči sa vám, áno? Môže byť. Čo poviete na túto zmenu? Tu máte aj starú Kofolu na porovnanie. No a keď ju miluješ, tak niečo riešiť, no. Proste povedali, keď ju miluješ niečo riešiť, tak chuť ostáva rovnaká. Nás len zaujímalo, že teda čo hovoríte na túto zmenu. Ďakujem veľmi pekne. Od nás tu ešte dostanete Kofolu. To dám vnukovi. No tak môžete dať vnukovi, on sa poteší, nie? Alebo vnučke, mám 7 vnukov, takže oni všetci pijú Kofolu. Takže môžete dať bedničku. ďakujeme vám pekne, prajeme vám krásny deň. Dovidenia. Dovidenia. Chuť sa nezmenila, všetko ostalo rovnaké. Zmenili sme logo a dizajn etikety, tak... Super. Tak sme radi, že sa vám páči. Díky. Máte od nás Kofolu? Ďakujeme. Díky. Díky. Ďakujeme pekne. Čaute. Dobre, ďakujem ti za odpoveď. Tu ti dám ešte Kofolu, ale musíme si to takto nejako vymeniť. A ďakujem ti a prajem ti krásny deň. Málo, aj vám. Ahoj. Tak vidíme, že sa páči nový dizajn, farba je výraznejšia. Takže tak. Ďakujeme vám za odpoveď. Tu vám dáme Kofolu. Ďakujeme veľmi pekne, tu máte Kofolu. Prajeme krásny deň. Ďakujem, aj vy. Tak, zmena je život. A Kofola jednoznačne pomohla. Keď ju miluješ, nie je čo riešiť.